Vitajte pri ďalšej časti našej série Mýty a legendy. Dnes sa vydáme na fascinujúcu cestu do sveta slovanskej mytológie, aby sme spoznali mocné božstvá, ktoré formovali svetonázor našich predkov po tisícročia. Pred príchodom kresťanstva uctievali Slovania rozsiahly panteón bohov a bohýň, ktorí stelesňovali sily prírody, spoločenské hodnoty a duchovné princípy. Na rozdiel od gréckej alebo egyptskej mytológie sa nám o slovanských bohoch zachovalo pomerne málo písomných prameňov. Veľká časť našich znalostí pochádza z ľudových tradícií, archeológie a kroník napísaných už po christianizácii slovanských území. Napriek tomu môžeme zrekonštruovať základný obraz týchto mocných bytostí, ktoré vládli nebesám, zemi i podsvetiu. Dnes vám predstavíme 5 najvýznamnejších slovanských božstiev, ich atribúty, príbehy a význam v živote našich predkov. Pripravte sa na stretnutie s bohmi, ktorých mená možno poznáte, ale ich skutočná povaha a moc vás možno prekvapia. Perun, vládca hromu a blesku, ohlušujúci hrom, oslepujúci blesk rozrezávajúci oblohu a dážď prinášajúci život na zem. To sú prejavy moci najvýznamnejšieho slovanského boha, Peruna, vládcu nebies a pána búrky. Perun bol najvyšším božstvom väčšiny slovanských kmeňov, ekvivalentom gréckeho Dia či škandinárskeho Tóra. Bol to boh vojny, hromu a blesku, ochranca bojovníkov a vládcov. Jeho meno je odvodené zo starobilého indoeurópskeho koreňa per, ktorý označuje úder, čo odráža jeho základnú funkciu ako boha búrky. Perun bol zobrazovaný ako statný muž v zrelom veku s medenou alebo zlatou bradou. Jeho atribútmi boli predovšetkým sekera, kladivo a strely blesku. Verilo sa, že keď hrmí, Perun prenasleduje svojho večného nepriateľa Velesa po oblohe a hádže po ňom svoje ohnivé šípy. Tam, kde blesk udrel do zeme, vzniklo posvätné miesto a predmety, do ktorých udrel blesk, získavali magickú moc. Perunovou posvätnou rastlinou bol dub, najmocnejší a najodolnejší strom slovanských lesov. Slovania mu budovali svätyne v dubových hájoch, kde udržiavali večný oheň. Jeho sochy boli väčšinou drevené, so striebornou hlavou a zlatou bradou, symbolizujúcou jeho ovládanie nebeskej vody a slnečného ohňa. V spoločenskom poriadku starých Slovanov bol Perun patrónom vojenskej aristokracie a kniežat. Prísahy skladané pred Perunovými sochami alebo posvätným ohňom boli považované za najzáväznejšie. Porušenie takejto prísahy bolo trestané smrťou, väčšinou úderom blesku alebo utopením, čo stelesňovalo spojenie Perunovej moci, blesk, s mocou jeho protivníka Velesa, voda. Najdôležitejším sviatkom venovaným Perunovi bol letný slnovrat, kedy mal boh najväčšiu moc. Vtedy mu prinášali krvavé obety, najčastejšie býka alebo kohúta, ktorých červená farba symbolizovala oheň a život. Častou obeťou boli aj zbrane, ktoré Slovania hádzali do riek alebo jazier. Perunov kult bol mimoriadne silný najmä medzi východnými Slovanmi. Keď knieža Vladimír v roku 980 reformoval pohanské náboženstvo v Kievskej Rusi, umiestnil Perunovú sochu na čelo panteónu. O 8 rokov neskôr, keď prijal kresťanstvo, bola táto socha symbolicky vhodená do rieky Dneper. Napriek christianizácii Perunov kult nikdy celkom nevymizol. Jeho atribúty prevzal svätý Eliáš, ktorý sa v ľudovej tradícii stal pánom hromu a blesku. Dodnes sa v mnohých slovanských jazykoch používajú výrazy odvodené od Perunovho mena. Napríklad slovinské strela, blesk, pochádza zo slova Perún. Perun stelesňoval mužský, aktívny princíp slovanskej mytológie, bol ochrancom poriadku, spravodlivým, ale nemilosrdným vládcom, ktorý trestal krivoprísažníkov a odmeňoval statočných. Jeho kult prinášal našim predkom pocit ochrany, ale aj rešpektu a bázne pred ničivými silami prírody. Drba, Veles, pán podsvetia a bohatstva. Zatiaľ čo Perun vládol nebesám, jeho večný protivník Veles bol pánom podsvetia, vodných hlbín a divokej prírody. Tieto dve božstvá tvorili základnú dualitu slovanskej mytológie. Nebo a zem, horný a dolný svet,
poriadok a chaos. Veles, nazývaný tiež Volos, bol komplexným božstvom s mnohými funkciami. Predovšetkým bol ochrancom dobytka a pastierov, bohom bohatstva, obchodu a hudby. Jeho meno pravdepodobne súvisí so slovom označujúcim vlnu alebo vlasy, čo odkazuje na jeho spojenie s dobytkom a lesnou zverou. Na rozdiel od majestátneho Peruna, bol Veles zobrazovaný v rôznych podobách. Niekedy ako starec s dlhou bradou, inokedy ako na poli človek a na poli had alebo drak. Jeho zvieracími podobami boli medveď, vlk a najmä had, symbolizujúci spojenie s podsvetím a cyklickú obnovu života. Veles sa mohol premieňať na rôzne bytosti, čím stelesňoval princíp večnej premeny a magickej transformácie. Ak bol Perun bohom vojenskej aristokracie, Veles bol patrónom obyčajných ľudí, roľníkov, pastierov, obchodníkov a umelcov. Vládol bohatstvu ukrytému v zemi, zlatu, striebru a drahým kovom. Bol tiež strážcom brán medzi svetom živých a mŕtvych, sprievodcom duší na ich posmrtnej ceste. Velesovi boli zasvetené mokrade, jazerá a pramene. Jeho svätyne sa nachádzali v nižšie položených miestach, na rozdiel od Perunových, ktoré stáli na vyvýšeninách. Obetovali mu predovšetkým prvé kusy z dobyčieho stáda, medovinu a plodiny. Svoje rituály vykonávali často večer alebo v noci, keď bola hranica medzi svetmi tenšia. V mnohých príbehoch vystupuje Veles ako trickster, božstvo, ktoré porušuje pravidlá a prináša zmenu. Ukradol Perunov dobytok, alebo ľudí, ktorí boli metaforicky označovaní ako dobytok, a ukryl sa pred jeho hnevom v podobe hada, ryby, alebo skryl sa pod koreňmi stromu. Tento mýtus o konflikte medzi bohom hromu a hadím božstvom patrí k najstarším indoeurópskym príbehom a má paralely v mnohých iných kultúrach. Veles bol tiež bohom mágie, veštenia a tajných znalostí. Slovanskí šamani a čarodejníci, nazývaní volchvi, odvodzovali svoje meno práve od neho. Verilo sa, že Veles im poskytuje schopnosť komunikovať s duchmi prírody a predkami. Po príchode kresťanstva sa mnohé Velesové atribúty preniesli na svätého Blažeja, ochrancu dobytka. V ľudovej tradícii sa zachoval ako pán divokej zvery a strážca lesného bohatstva. Veles predstavoval v slovanskej mytológii princíp večnej zmeny a transformácie. Symbolizoval plodnosť zeme, bohatstvo ukryté pod povrchom a mystické poznanie, ktoré môže byť získané len prekročením hraníc medzi svetmi. 3. Mokoš, matka zeme. V prevažne patriarchálnom panteóne slovanských bohov vyniká Mokoš ako najvýznamnejšia ženská bohyňa. Bola to bohyňa zeme, plodnosti, vody a ženských prác, ochrankyňa žien, matiek a domáceho kozubu. Meno Mokoš pravdepodobne pochádza zo slovanského koreňa mok, ktorý súvisí s vlhkosťou a mokrosťou. Táto etymológia odráža jej základnú funkciu ako bohyňa životodárnej vlhkosti, bez ktorej by nebola možná úroda a plodnosť. Mokoš bola zobrazovaná ako žena s veľkou hlavou a dlhými rukami, často v polohe s roztiahnutými rukami, symbolizujúcimi jej ochranné objatie. Niekedy bola znázorňovaná s vretenom a nožnicami, čo symbolizovalo jej úlohu pri pradení osudu. V niektorých regiónoch ju zobrazovali ako ženu s kravskou alebo konskou hlavou, čo zdôrazňovalo jej spojenie s plodnosťou a domácimi zvieratami. Ako bohyňa domáceho kozubu a ženských prác dohliadala Mokoš na pradenie, tkanie, strihanie vlny a pečenie chleba. Tieto činnosti mali v slovanskej kultúre nielen praktický, ale aj rituálny význam. Tkanie látky symbolizovalo tkanie osudu a života. Pečenie chleba predstavovalo premenu suroviny na výživu prostredníctvom transformačnej sily ohňa. Mokoš bola úzko spojená s vodou, najmä s prameňmi a studňami, ktoré boli považované za jej posvätné miesta. Ženy k ním prichádzali s obetami, vlnou, priadza, chlebom alebo vajciami, aby si získali priazeň bohyne pri pôrode, liečení alebo manželských problémoch. Mokoš mala tiež funkciu ochrankyne pri pôrode a patronky pôrodných asistentiek. V kozmologickom chápaní slovanskej mytológie tvorila Mokoš pár s Perunom ako jeho manželka.
Ich spojenie predstavovalo posvätný sobáš nebies a zeme, ktorý zabezpečoval plodnosť a hojnosť. Existujú však teórie, že v niektorých regiónoch alebo obdobiach mohla byť Mokoš aj manželkou Velesa, čo by zdôrazňovalo jej spojenie s podsvetím a magickými silami. Kult Mokoše bol najsilnejší v obdobiach sejby a žatvy, kedy sa jej prinášali obety z prvej úrody. Jej hlavné sviatky sa konali na jar a na jeseň, v časoch, kedy sa zem prebudzala k životu alebo vydávala svoje plody. Po prijatí kresťanstva sa mnohé atribúty Mokoše preniesli na Pannu Máriu a svätú Paraskevu, Piatku, ktorá sa stala ochrankyňou ženských prác. V ľudovej tradícii sa zachovala ako matka vlhká zem, ktorej boli adresované modlitby o úrodu a prospech. Mokoš predstavovala v slovanskom panteóne ženský princíp, plodivú silu zeme, starostlivosť o rodinu a domácnosť, cyklické premeny prírody. Bola symbolom materinskej lásky a ochrany, ale aj osudu, ktorý predie nite ľudských životov. Svarog, nebeský kováč. Na počiatku všetkého stojí oheň, tvorivý, transformujúci, ale aj ničivý. Práve tento element zastupoval v slovanskom panteóne Svarog, božský kováč a stvoriteľ, otec nebies a ohňa. Svarog bol jedným z najstarších slovanských bohov, patriarchom božskej rodiny. Jeho meno je odvodené z praslovanského svar, čo znamená jasný, čistý alebo svätý. Toto meno tiež súvisí so sanskrtským svarga, čo poukazuje na jeho indoeurópsky pôvod. Ako nebeský kováč bol Svarog stvoriteľom kozmického poriadku. Podľa zachovaných mýtov to bol on, kto vykoval slnko a umiestnil ho na oblohu. Ukoval tiež prvý pluh a prvý manželský snubný prsteň, čím ustanovil základy civilizácie, poľnohospodárstvo a manželstvo. Vytvoril oheň a daroval ho ľuďom, aby mohli variť, ohrievať sa a chrániť sa pred divými zvieratami. Svarog bol zobrazovaný ako statný muž s kladivom a kliešťami, často pri nákove, na ktorej koval hviezdy. Niekedy bol znázorňovaný s dvoma tvárami, jednou mladou a jednou starou, symbolizujúcimi jeho nadvládu nad časom a cyklami života. Jeho zvieracími podobami boli sokol alebo orol, ktorí symbolizovali jeho spojenie s nebesami a slnkom. V kozmológii Slovanov bol Svarog stotožňovaný s nebeskou klembou a večným ohňom hviezd. Bol otcom Dažboga, slnka a Svarožiča, pozemského ohňa. Spolu tvorili trojicu nebeských božstiev ovládajúcich rôzne podoby ohňa. Kozmický, solárny a pozemský. Kult Svaroga bol úzko spojený s ohniskom a domácim ohňom. V každom slovanskom dome horelo večné ohnisko zasvetené tomuto bohu, ktoré sa nesmelo nikdy vyhasnúť. Verilo sa, že v plameni ohňa prebýva Svarog a preto bolo zakázané do ohňa pluť alebo ho haniť. Prvé kúsky jedla boli vždy obetované ohňu, aby sa zabezpečila jeho ochrana. Svarog bol tiež patrónom kováčov, ktorí boli v slovanskej spoločnosti považovaní za nositeľov tajomných znalostí. Kováčska dielňa bola posvätné miesto, kde sa hmota transformovala pôsobením ohňa. Tento proces premeny bol považovaný za magický a analogický k stvoreniu sveta. Po prijatí kresťanstva sa mnohé aspekty Svaroga preniesli na svätého Kozmu a Damiána, patróna kováčov, a na proroka Eliáša. V ľudovej tradícii sa zachoval ako vládca nebeskej klenby a darcu svetla a tepla. Svarog stelesňoval tvorivý, aktívny princíp, schopnosť premieňať svet prostredníctvom práce a ohňa. Bol bohom civilizácie, ktorý dal ľuďom nástroje a znalosti potrebné pre prežitie. Jeho kult zdôrazňoval dôležitosť poriadku, práce a transformácie, premeny chaosu na kozmos. Piet Dažbog, slnečný boh hojnosti. Keď ranné lúče prenikajú cez hmlu a zahalujú krajinu do zlatistého svetla, je to prejav moci Dažboga, slnečného boha, darcu života a hojnosti, ktorý každý deň putuje po oblohe vo svojom zlatom voze. Dažbog bol synom Svaroga, bohom slnka a slnečného svetla, patrónom úrody a prosperity. Jeho meno je zložené z dvoch častí, Daš a Bog, boh, doslova dávajúci boh, čo odráža jeho základnú funkciu ako darcu života,
tepla a bohatstva. V slovanskej mytológii bol Dážbok zobrazovaný ako krásny mladý muž so zlatými vlasmi, často jazdiaci v zlatom voze ťahanom bielými koňmi alebo 4 okrídlenými grifmi. Niekedy bol znázorňovaný s lukom a šípmi, symbolizujúcimi slnečné lúče. Ako jeho atribúty sa objavovali aj zlaté jablká, ktoré predstavovali úrodu a hojnosť. Podľa zachovaných mýtov, Dážbok každé ráno vychádzal z východných brán nebies a putoval po oblohe, aby večer zapadol na západe. V noci potom cestoval podsvetím späť na východ, prekonávajúc mnoho prekážok a bojujúc s temnými silami. Tento neustály kolobeh symbolizoval večný boj svetla a tmy, života a smrti. Dážbok bol tiež spojený s plodnosťou zeme. Jeho lúče prebúdzali semiačka v pôde a poskytovali rastlinám energiu potrebnú na rast. Bol bohom dobrých úrod a hojnej žatvy, ktorý odmeňoval usilovných roľníkov teplom a svetlom potrebným pre ich polia. V niektorých verziách mýtov bol Dážbok manželom Zorii, bohyne rannej zory, ktorá mu každé ráno otvárala brány východu. Ich spojenie symbolizovalo kozmický súlad a plodnosť. Kult Dážboga bol spojený s agrárnym cyklom. Jeho hlavné sviatky sa konali počas slnovratov, zimného, kedy sa slnko znovu zrodilo a začalo naberať na sile, a letného, kedy bola jeho moc najväčšia. Počas týchto sviatkov Slovania zapaľovali obrovské ohne, tancovali v kruhoch symbolizujúcich slnko a prinášali obety prvých plodín. Po christianizácii slovanských krajín sa mnohé Dážbogové atribúty preniesli na svätého Juraja a svätého Jána, ktorých sviatky sa často zhodovali s tradičnými oslavami slnečných cyklov. V ľudovej tradícii sa zachoval v postavách solárnych hrdinov v rozprávkach, ktorí prinášajú svetlo a teplo. Dážbok stelesňoval optimistický, život dávajúci princíp slovanskej mytológie. Predstavoval zdroj rastu, úrody a prosperity, bez ktorého by nebol možný život. Reprezentoval tiež cyklickú povahu času a večné znovuzrodenie, ktoré boli základom slovanského kozmologického chápania sveta. Záver. Perun, Veles, Mokoš, Svarog a Dážbok, 5 najvýznamnejších božstiev slovanského panteónu, predstavovali základné kozmické sily a hodnoty našich predkov. Ich povaha a príbehy odrážali chápanie sveta, v ktorom žili starí Slovania, sveta plného tajomných síl, kde ľudský život bol neoddeliteľne spojený s prírodou a jej cyklami. Tieto božstvá neexistovali izolované, tvorili komplexný systém vzťahov a protikladov. Perun a Veles reprezentovali večný dualizmus neba a zeme, poriadku a chaosu. Svarog a Dážbok stelesňovali nebeskú hierarchiu otca a syna, kým Mokoš prinášala do tohto systému ženský, materský princíp. Hoci formálny kult týchto bohov zanikol s príchodom kresťanstva, ich odkaz sa nevytratil. Mnohé ich atribúty prevzali kresťanskí svätí, ich príbehy sa zachovali v ľudových tradíciách, piesňach a rozprávkach. Dodnes používame slová a symboly odvodené z ich mien, často bez toho, aby sme si uvedomovali ich pôvod. Štúdium slovanskej mytológie nie je len pohľadom do minulosti, je to cesta k pochopeniu kultúrnych koreňov, ktoré formovali myslenie a identitu slovanských národov po stáročia. Príbehy bohov nám umožňujú nahliadnuť do spoločenských hodnôt, strachu a nádejí našich predkov. V dnešnom svete, ktorý sa zdá byť vzdialený od prírodných síl a cyklov, môžu tieto príbehy slúžiť ako pripomienka našej neoddeliteľnej spätosti s prírodou a dôležitosti rovnováhy v našich životoch. Rovnováhy medzi nebom a zemou, mužským a ženským princípom, poriadkom a tvorivým chaosom. Ďakujem, že ste si vypočuli ďalšiu časť série Mýty a legendy. Verím, že vás príbehy o fascinujúcich slovanských bohoch zaujali. Nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanálu, aby ste neprepásli budúce epizódy, kde budeme skúmať ďalšie mytológie z celého sveta.